No, dobrý deň a je tu novinka. Ja sa nestíham čudovať, ale budete prví, čo nevie. Teraz som bol, povedete sa, jedna tučná zasielka, takáto tučná zasielka z Košic. A druhá tenučká zasielka z Košic. Dve rôzne zasielky a dva rôzne obsahy. Prvá, to je to, čo má, čo znal trestné oznámenie na policajtov v Košiciach, jak ma zaistili, kde sa dokázalo, že postupovali nezákonne, tak som dal aj na nich trestné oznámenie za to, že ma bili, mučili, že pôsobili nezákonne, 8 hodín putami nasadili. Policajt ma chcel vypočuť, mal zabezpečiť kamerové záznamy, doteraz mi nevedal spis, je už pol roka potom skoro. A teraz 5 mesiacov, október, november, december, január, 4 mesiace, aby som bol presný, nie potom. Minule ma chcel vypočuť, ten hajzel mi doručil zasielku potom, ako sa mal konať výsluch, čiže ja som sa nemohol na svoj vlastný výsluch dostaviť, lebo som sa to dozvedel až po výsluchu. Dal som ešte preveriť jeho spis a medzi tým ten špinavec, policajt, Michailov sa volá, taký mladý, na to ešte dojde rada, hlupáka, hej. Vydal rozhodnutie o zastavení trestného stíhania na tých svojich kamarátov, policajtov, že sa nič nestalo. A aby to odôvodnil, on si myslí, že keď napíše mi hrubý list, že o to bude mudrejší a o to sa bude ťažšie s tým vysporiadať. Takže on si dal takúto namahu, aby odôvodnil, že policajti postupovali zákonne. Pritom existuje pravoplatné uznesenie polície, že postup aj prokuratúry bol voči mne nezákonný. To znamená, tí policajti postupovali nezákonne. Nezákonne ma dali do tých púd, nezákonne ma držali 8 hodín, bez vody, bez jedla. Bili ma tam, hej, v nemocnici, pozemí valiali to. Teraz ja som preto čakal s tou treťou časťou EEI Košice, tretia ešte nie na svete, aby som videl, čo ten hajzel spraví, lebo on si myslí, že ja to nemám. A teraz sa ukáže, ako sú tu manipulované vyšetrovania. Takže pán Michalov tu vydal uznesenie o odmietnutí trestného stíhania, lebo že nič sa nestalo v Košiciach. Čiže tí policajti akože sa majú vyhnúť z trestu. A tento idiot, ja nemám iných slov ako, tak oni si myslia, že ma tým rozčúlia, hej. Je tu ešte trojdňová lehota na odvolanie, ja už dneska začnem písať, lebo ja som povedal, nedajte počítač, klávesnicu dobrú a končíte. Každý jeden, a to som im sľúbil tým policajtom. A prvé úspech už došli, ale keď chytí nejaký hlupý policajt prípad, a ja som to vedel od začiatku, kapitán magister Peter Michalov, tak tedy to len začne. Dneska mi prišli z ministerstva vnútra, ešte mali prísť o Michajlovi informácie. A Netik z tlačového odboru Kaliňáka mi napísal, že mám upresniť, kto ich žiada tie informácie. V mojom liste je presne napísané Martin Daňo alebo Jean, údaje, Ičo, všetko o mne. A aby nemuseli mi skôr dávať informácie, tak vždy to odkladajú, prekladajú. Si myslia, že neodpoviem, neposkytnú, hej. Lebo chcel som vedieť, čoho magister je tento Michailov, čo to zastavil, to trestné stíhanie. Takže toto dneska naskenujem, vám dám, aby ste mi dali nápady, lebo mnohí, čo ma sledujete, ste aj z právnej obce a mnoho vašich nápadov, ktoré ste mi písali, alebo podnetov, ktoré ste mi poukázali, alebo upravili ste moje podania, tak boli úspešné a mnoho som sa od vás aj poučil, lebo však ja som obyčajný nevzdelanec. Hej. A podáme sťažnosť voči tomuto odmietnutiu trestného stíhania voči zasahujúcim policajtom. Možno, že iba čo tak pozrieť, nechcem dlho nahrávať, lebo z mobilu prenášam teraz data. Filmujem teraz za novú kamerku, na starú kameru, ktorá bola opravená prvýkrát historicky, teraz po dvoch mesiacoch. Skúšam tú Panasonic kameru, čo som bola v oprave, čo spadla kvôli osuskému na zem. A 168 eur oprava stala, plus minus, tak uvidím, že či to bude kvalitne prenesené. Odmieta, trestné stíhanie a tak ďalej. Ľudia kričali gestapo na policajt. No to bude komédia, hej? Lebo to určite písal tým špecialistov, aby mi sťažili potom odvolačku, hej? Že určite si dali pozor, lebo na mňa už sú aj odmeny vypísané, že kto dodrbe daňa, dostane od Kaliňáka odmenu, hej? Alebo kto mu odmietne vec a tak ďalej. To je, ja už mám svoje informácie, že dostávajú povýšenia, odmeny dostávajú, všetko, čo ja podám, alebo čo je voči mne smerované. Buď aby ma trestali, zdržiavali, pokuty dávali, hej, a tak ďalej. Ale kde ešte Kaliňák nemá prsty, je prokuratúra. A tu je ten druhý tenký list. A teraz si pozrite, krásne niečo, krásne. A musím pochváliť okresná prokurátora Košice. Musíme špeciálne vyzvihnúť meno prokurátora, hneď vám poviem prečo. Ale v dobrom duchu, nie v satirickom. Magister Miloš Svat, prokurátor okresnej prokuratúry Košice. Zrušil trestné stíhanie
za toho Dembického, že som ohrozoval exekútorov, že som povolal ľudí na pozabíjanie exekútorov, keď som použil výraz konečné riešenie, pokiaľ neprestanú páchať nezákonnosti. A podnecovanie zbúram, lebo boli dva trestné činy. Podnecovanie, že podnecujem ľudí na neplnenie povinností a zbúram. A druhý trestný čin, čo mi naparili policajti, bolo násilie na skupine obyvateľov. Že som sa mal dopustiť násilia na skupine obyvateľov, pritom pod skupinou obyvateľov mysleli exekútorov, čo nemôžu byť. A toto, že to nečítal celý, iba som otvoril a ma to potešilo. Tu hneď píše, ruším rozhodnutie o vznesení obvinenia, pretože je nezákonné a neopodstatnené. A navrhol ma znova vypočuť toho exekútora, aj keď to mohol zrušiť celkom, že to je jediné taká vítka, že podľa mňa, ale dobre, však on možno to preto urobil, aby vyťažil toho hlúpeho policajta, to je tá Martina, to je ten Bomba, Ladislav Bomba a Martina Hodinová. To sú tí dvaja hlúpi policajti, lebo ja označím šikovného a mudrého policajta, nie jeden takého stretávam dennodenne. Minule som aj pokutu zaplatil v Prešovskom okrese. Slušní policajti, perfekt, povedali, koľko to bolo, 20, 50 eur, neviem, zaplatil som. Ani cek, hej, a môžem povedať, že postupovali slušne, maximálne kameru sa nemuseli vyťahovať. Perfekt. Ale keď prídu hlúpi policajti, všelijaké to s teologickými školami a tu len aby si udržali pracovné miesto, lebo im prikážu a píšu takéto rozhodnutia o znesení obvinenia a tam tiež ma chceli predvolať na výsluch. Ani som sa nedostal na výsluch a ešte hneď predtým zrušili výsluch a znesli obvinenie, lebo sa ľakli, že príjem s kamerou. Hej. A to isté, tuto tento špinavec Michajlov, čo riešil tých policajtov, čo ma bili v Košiciach. Hej. Čo ma bili v Košiciach. Čo ma vlačili po zemi, po sklave mi skákal. Však to uvidíte v novom videu. Tak tu ich ochránil magister Michajlov. Tiež bez môjho výsluchu, lebo však sa je sťažnosť, ešte počkám rozhodnutie o sťažnosti. Som povedal, že nesprávne ma pozval na výsluch, on musí doručiť mi zásielku, nechať lehotu na doručenie na pošte, upovedomiť ma, nechaj mi 5 dňov lehotu na prípravu výsluchu a tak sa mám dostaviť. Nie, že ja vyberiem zásielku, otvorím zásielku a zistím, že ešte raz som na výsluchu. Nepíšem sa na výsluch a vydal rozhodnutie o zastavení trestného stíhania bez toho, aby ma vypočul pán Michajlov. Takže vidíme. Celkom múdri prokurátori a hlupý policajt. Nie všetci policajti. Jeden zo skupiny policajtov. Tie mnohí sú slušní, mnohí už podchádzali. A tá zbarba, banda hlupých je tam stále, ktorých treba vykinožiť. Vykinožiť ako plev. A to nehovorím, že ich pozabíjať, lebo potom zase príde trestné stíhanie. Vykinožiť znamená vymiesto z policajného zboru. Hej? Aj spolu s tým najvyšším. Dneska bolo, že Denisa Saková nahradí Kaliňáka. Keď si pozriete video, tak v časi tak, že tak 2.46, myslím, to bolo. Na 1. hodine 43. minúte 25. sekunde. Hej, 46, nie, 43, 2.43 čas, 2.43. Hodina 45. minúta 25. sekunda, alebo taká nejaká, tam som to dával. Už tam som hovoril, to bolo v novembri, že Denisa Saková nahradí Kaliňáka, lebo už sme mali informácie priamo znútra. Tak ona sa robila, že ešte o tom nevie a tak ďalej. Ale my sme už vedeli, hej? A tak to spieje k tomu. Ale čo sa stane? Nič. Lebo to je zase iba Kaliňák v ženskej podobe. To je všetko. Takže treba vyliečiť rakovinu. A to je Kaliňák, Kurilovská na Policajnej akadémii. To už rok mám video, ešte som nezverejnil. Takíto policajti, ktorí tu len zneujistujú občanov spravodlivosť, čo len nenaprávali veci, ale aby iba pokrývali trestnú činnosť svojich kolegov. A ešte opakujem raz. Mnohí policajti sú bez problémov, pomáhajú, idú, konajú zákonne. Aj napriek tomu, že sú im prekážky kladené pod nohy, alebo mnohí aj podchádzali. Ale tento plev, čo napísal túto zasielku, tento plev bude vyťahnutý ako najposlednejšia škodná burina. Takže tak. Ďakujeme okresnej prokuratúre. Dneska večer to zverejním všetko, alebo zajtra ráno najneskôr. Kopa roboty je, nestiam. Dneska pozrite sa, jazdím bez vodičáku. Ako môžem jazdiť, mám povolenú jazdu, akurát nemám vodičák. Takže keď ma niekto zastaví, teraz som dal žiadosť o vrátenie vodičáku, lebo oni mi tvrdia, teraz v liste mi napísali, že som podal odvolanie v piatok, že oni nevie, že ja som vodičák nevrátil, a pritom som ho vrátil, len majú taký bordel na polícii, že nevedia, kde je. Takže pani Martina Hodinová, pán Ladislav Bomba, pripravte sa,
Čakám vašu predovolanku na výsluch, kamery, klapky a uvidíme dvoch debilkov v Košiciach. A vy slušní policajti, dbajte na to, alebo hláste mi, ktorí sú tí idioti, hej. Taký, jak bol tento od Tiefenbacha, čo všetko naklamal, nahlásil, prijal povýšenie od Kaliňáka, hej, len aby Kaliňák mal výsledky v polícii, hej, čo zradil spolupracovníka, hej, takých policajtov treba prvých povyhadzovať. Majte sa. Dúfam, že dobrý bude zvuk, potom mi povedzte, či bolo OK. Ďakujem aj tým, čo mi zakúpili túto kamerku pred rokom a pol, Karolko, aj tým, čo prispeli na opravu našej kamerky. No idem, čaute, ja bude ešte kopec zábavy.